Čaute všetci, zdravím vás, všetci, čo pozeráte moje videá. Na dnešnom videu by som chcel, alebo nie, že chcel, ale dnešné video by malo byť skôr také informačné ohľadom toho, čo budeme točiť ďalej. Doteraz sme točili videá ohľadom skútrov a chcel som povedať, že tieto videá boli natáčané hlavne kvôli tomu, že začína motorkárska sezóna a podobne. Takisto tieto videá budú pokračovať, čo sa týka aj oprav, a jazdy a podobných vecí. Takisto si ukážeme dnešnom, na konci tohto videa, možno kúsok z takého videa, kde som sa vlastne vozil medzi kuželami. A zároveň je to dobré na takú motoriku a spoznávanie tej motorky, alebo toho skútra, ono sa nezdá, aj ten skúter je dosť ťažký, ten skúter váži cez 110 kg, 120 aj s plnou nádržou, plus ešte moja váha a tak, takže nie je to úplne ako jednoduché, ale je to dobré na si natrénovať trošku pred tou premávkou. Ale čo som chcel povedať, že tieto videá budú pokračovať, ale budú sa týkať takisto aj iných vecí. Čo sa týka aut, čo sa týka práce, a rozmýšľal som, že by sa ma natočila nejakú prácu okolo domu, ktorá sa dá robiť svojpomocne. A ukážeme si rôzne veci, čo sa dá urobiť okolo chalupy. Takže v týchto videách uvidíte rôzne veci, čo sa týka, hovorím ešte raz, motoriek, aut, práce, moje práce a takisto aj z rôznych ciest na motorke. Ale budú sa točiť aj rôzne iné motorky, rôzne iné skútre. A tento rok bol taký plán spraviť si vodičák na 35 kW, novú motorku a natočiť pár videí aj ohľadom toho. Takisto ohľadom aj toho servisu a podobných vecí, takže hovorím, tieto videá budú hlavne o tom servise, o tom bežnom dni a o tých vlogoch a videách z ciest, ktoré natočíme. Takže týmto videom sa s vami lúčim zatiaľ a pustíme si ešte teda to video, čo som natočil na tom parkovisku, kde trénuje pravdepodobne autoškola. Môžete si ho pozrieť a vidíme sa pri ďalšom videu. Takže čaute.